papať, tak uvidíš zlaté prasiatko. Alci? No, A mohlo by byť to prasiatko väčšie ako ja? to vieš, že mohlo. Alci? Áno, Bude mať také veľké zahnuté zuby dohora? ak vydržíš nepapať, budú aj zuby. Nie, ja nemusím. Ja už ho vidím. Asi neplač. Poď. Poď ty svinia. Užite si tie práve slovenské Vianoce so všetkým, čo k tomu patrí. Keď ich milujete, nie je čo riešiť.